Brácho, hoď mi tam ten reverb. Ne tú jaskyňu, ne tak, jak keď si v jaskyni, taký ten, to druhé. Myslel si delay? Áno, delay som myslel. Delay versus reverb. Ako ich rozlíšiť? Niektorí z vás si možno kladú otázku, aký je vlastne rozdiel medzi týmito dvoma efektami. Oba totiž dokážu zvuk rozšíriť a dodať mu priestor. Predstavte si, že stojíte medzi dvoma skalami a kričíte: Haló! Haló! Drž hubu! Drž hubu! Delay funguje podobne, ale opakovaním rovnakého zvuku s oneskorením, ktorý mu nastavíte. Používa sa na vytváranie rytmických efektov, najčastejšie sa využíva pri gitarách, bicích a vokáloch. Za to reverb je akoby 100 000 krát nahustený delay, kde každý odraz sa prekrýva s tým nasledujúcim a vytvára sa tak reťazová reakcia. A ako to funguje? Predstavte si, že ste v obrovskej hale a rozprávate. Zvuk jemne rezonuje a odráža sa od stien. Efekt reverb simuluje takýto odraz zvuku, a to v rôznych typoch priestorov. Hala, sála, izba, kuchyňa, katedrála, divadlo, auto, dokonca aj štúdio. Reverb sa používa na rôznych nástrojoch a vokáloch, aby im dodal priestor a prirodzenosť. Pomáha zapadnúť do mixu a znieť realistickejšie. V istých prípadoch dokonca používam reverb pri nazvučení hlasu herca pri videoreklame. Spôsoby použitia reverbu sú rôzne. Niektoré efektové procesory dokonca kombinujú delay s reverbom. Ale back to the basics. Delay. Reverb. Delay aj reverb sú fantastické nástroje na oživenie a rozšírenie zvuku. Pochopením ich rozdielov a ich fungovania ich dokážete lepšie využiť vo svojich projektoch. Na budúce vám ukážem niektoré moje obľúbené tipy na tieto efekty a tiež ako ich používať správne. Ak máte nejaké otázky ohľadom týchto efektov, kľudne mi napíšte do komentára pod videom.